Takže čaute, som Gazdy 17 a vítam sa do tohto nového videa. Dneska je to video z Granny. A prečo som sa rozhodol tú hru zahrať? Pretože je tam nový update, takže dneska si ukážeme, ako bude... Mám také dve možnosti, alebo teda dve veci, čo chcem urobiť. Prvá vec. Chcem sa dostať k pavučikovi Ernestovi. A chcem sa ešte dostať k tejto Angie. Takže ideme do videa. Takže ideme na to. Snáď nestretneme Granny. Hneď rýchlo, hneď tak zbrklo, ale dobre. Deň jedna. Bude to sranda. Uvidíme, ako nám to pôjde, ľudia. Každopádne, pokiaľ sa to videjko bude páčiť, nezabudni dať like a odber a my ideme už do videa. Takže. Museli sme sa fakt tejto prekliatej izbe zobudí, takže my ideme, opäť klasika, ako ja som to už hral, ako, ale, no viete, ja som ešte nemal tú odvahu, viete, čo na to ešte, ešte som nemal tú odvahu, takže, tu sa nič nenachádza, takže, á, katapilary, to je dobré, prehľadáme sa, ešte sa pozrieme, to si tu nájde, nič dobré, no tak ideme dole. Je to? Zdalo sa mi to, že tam je Granny, alebo sa mi to len nezdalo? Dobre, tak my ideme. OK. Počkáme si ešte, kým príde Granny. Čož, môže nič stať. O! Ty kokos, babička, Anička, že premotivovaná úplne. Tak uvidíme, čo bude robiť, ľudia. Prestan toto vydávať, ty satan. OK. Takže... To pekla. Prepáčte za také menšie lagy, ale môj mobil to skoro nezvláda. Do pekla. Ja som si myslel, že to nebude, ale dobre. Tak teraz ma ľudia totálne myklo. Teraz ma totálne akože myklo. Takže. Ja sa to zabudeme v tejto hnusnej neznosti. Zbierka. To zase nie nachádza. Nikomu, že to berem. Ja mám akurát katapilery, takže radšej túto zavrieme. Zavrieť chcem. Nikdy nevieš, kedy tu príde Granny a hneď už tu príde a bum, čapnú pietnú. To zase. Nejako všem? Náhodou, nič nevidím, ale. Handle. To bude určite 100% na tý tedy. Je tu ale... OK. Takže ideme momentálne... Kde bude babička? No. Tu ja si myslím, že... Akože... Ja neviem, že už to známe, ale... Dobre. Dúfam, že nebude tu. Dúfam, že tu v žiadnom prípade nebude. Áno, ja v tom pevne dúfam. OK. Že by? Tak vyzerá ako...
teraz si počkáme na Granny ľudia, počkáme si na ňu. No poď, poď babička Anička, teraz si s tebou pekne troška zahraj. Uleti koho sa nám bolo všetko, že je byť, my mali preletiame Česko film Modern Fefe. Tak si ideme na to. Tu prichádza. Už. Takú. Takú. 3 za 1. Posolkovská. Ujaká je. Ešte to neuvidím. Dobre. Takže vieme, že je dole. Na 2 minúty. To je dobrá správa. Takže máme aspoň čas. A ešte máme dobrú vec, že hneď tu je aj kladivo, takže môžem všetko urobiť hneď za pár sekúnd, doslovne za pár sekúnd, ale... Úplne za pár sekúnd, ale... Čo urobím ako prvé? Viete čo, radšej prvé, poďme zošrubovať, tam odšrubovať, že čo tam uvidíme. Dneska plánujem, že by sme utekli radšej dvermi, pretože... Je to chodím takým dvermi nechce. No, vidíme, čo bude v tom sejfe. Starbattery, ale nepotrebujeme, pretože nemám v pláne, viete. Nemám v pláne dneska... Robíme to, že ja musím akorát spadnúť do tejto hnusnej škáre Eliety, do ktorej nikto nechce spadnúť. Ani sám svätý Otče náš, ale dobre, ideme na to. Myslím, že tu nie je nič. O, tak ako myslím, že tu bude plno. Takže ľudia, prepáčte, že teraz je to tak rýchle, ale už ďalej nechcem hrať, pretože za prvé mi to laglo, hej, a za druhé už sa mi nechce opäť robiť odznova, čiže ak som to video páčil, nezabudnite dať like, pokiaľ by ste mi chceli pomôcť tomuto kanálu raz, tak dajte odber, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.